Čaute ľudia, vítam vás pri mojom ďalšom videjku. Ako vidíte, som za babušina v perine. Alebo neviem, jaké PewDiePie mi furt teče sopel, furt kýcha, furt ma bolí hlava a také. Ale brucho mi už tak nebolí, ale hlava mi trochu tiež bolí, takže chvíľku som sa rozhodla, že natočím videjko a vy tu budete so mnou, ale asi nie, lebo strašne nehápim vás, ale som taká nevydešená a som proste chorá a mám taký zaujímavý poštárek tot. To je moja zaujímavý poštárek a ona mi ho dala, lebo sa si ho nechala. Bola mi strašne rada a počúvajte. Som dneska nahrala. To ešte nejde počkať. To. A čo sa nahrala. Tak, počúvajte. Takže moje kamarátky Vaneska a Lea sú niekde u hasičky, lebo oni si to slúbili cez správu, cez môj komentár. A to bolo fakt zaujímavé. A fakt Mami! Počúvajte. Čo sa mi to podarí? Čakajte. Nebudete sa. Dobre, tak som si to nahrala už to, takže môžete počuť. Play. No, počúvajte. To je srandovné a môžete to počuť ešte raz. Láska je prvý pohled. Má. Že čuli ste to? Asi nie, takže ja som chorá. Som sa rozhodla, že budem natáčať video, ako som vám povedala a môžete vidieť jedno svetielko. Takže čuhu. No som strašne hladná, strašne spädná. Sa jedno napiť, počkaj. Sekundu to bude trvať. Takže keby to sekund trvalo sa napiť, tak som nahrala ešte ďalší scénár, po 2 sekúnd a môžete počúvať. Dám play. Dobre, tak.
Takže a ja si budem už končiť. Neviem, či sa vám to bude zaujímavé robiť, ale ja sa musím učesať. Aj. Takže, ako vidíte, ja sa špinavom blond, ale včil, keď vidíte, akých mám hnené. Špinavom blond, ja som, ale vidíte, akých ja mám hnené, lebo včil sa zimu iba takéto stmavnuté. Na jarých mám také trochu blečí, ale včil mám také stmavnuté. Ale ináč, ja sme natočili toto videjko, jak chcem chorať, tak by ste videli moje vlasy. Vypadajú naozaj ste. Ale by ste videli nejaký videjk, aký vypadajú moje vlasy naozaj ste ešte pre tú zimu. Na moje prvé videjku ste ešte videli, aké sa by bola ešte bledé, ale v Čili už má tmavé dosť. Lebo čím víc bude zima, tak tým víc sa mi budú stmavovať vlasy. Čím víc bude teplo, tak tým víc budú tu bledé. Takže som vás povítala, že o mojich vlasoch som niečo povedala, ale poviem vám, strašne som chorá. A počúvajte ten refrén. Takže ak sa vám nejako páčilo, dajte like. Ak sa vám nejako nepáčilo, tak si naserte. Takže lajkujte, komentujte, majte sa dobre a fantasticky. Sa lúči Sofia Korček a čaute. Gavbunga.